iný pohľad, takže stručne zhrnutie, nech sa páči, pán Matol. Ďakujem veľmi pekne. Ja v prvom rade chcem povedať, že toto, čo robíme dnes, robíme kvôli občanom Slovenskej republiky a chcem sa aj touto cestou k ním prihovoriť a povedať, že slovenskí poľnohospodári skutočne netrpia nejakou pasiou, že dennodenne, každý rok potrebujú byť v traktoroch a chodiť niekde po mestách a blokovať. A na základe toho, čo sa posledný mesiac deje v Európskej únii, sme cítili aj my takú svoju povinnosť povedať to isté, čo hovoria európski poľnohospodári. Náš pohár trpezlivosti skutočne pretiekol. Preto sme sa zastavili pred stálym zastúpením Európskej komisie, aby sme odovzdali požiadavky, ktoré sme 6. februára spoločne s poľskými, maďarskými, českými, litovskými, lotyšskými poľnohospodármi, nakoniec sa k tomu pridali aj Rumúni a Bulhári, odovzdali spoločné komuniké a spoločné požiadavky v podstate idú v jednej línii aj s tými požiadavkami, ktoré žiadajú aj európski poľnohospodári a v podstate majú jeden spoločný menovateľ. Chceme vyrábať, nechceme v Európe a na Slovensku extenzívne poľnohospodárstvo, to znamená poľnohospodárstvo, kde budeme musieť časom desiatky percent nechávať pôdy úhorom. Chceme poľnohospodárstvo, kde poľnohospodár, farmár, zamestnanec jednotlivých firiem nebude musieť byť úradník, ale človek, ktorý sa bude venovať zvieratám, ktorý bude dbať na to, aby tú krajinu svoju rozvíjal a robil niečo pre prírodu. Chceme otvoriť európskym úradníkom oči a pobaviť sa o tom, ako je to s dovozom z tretích krajín. Áno, je vypuklou témou aj Ukrajina a dovoz lacných komodít z Ukrajiny, ale chcem podotknúť, aby sa to nezvrtlo len na tú Ukrajinu. Je to aj o dovoze z tzv. Tretích krajín. Treba si na rovinu povedať, nielen slovenské poľnohospodárstvo, ale aj európske poľnohospodárstvo nebolo pripravené na taký rýchly vstup obilnice sveta na voľný trh Európskej únie za nerovnakých podmienok. To spôsobuje obrovskú nervozitu, obrovskú takú beznádej a obrovský strach. Poľnohospodári chcú vyrábať a chcú zamestnávať ľudí, chcú tvoriť hodnoty. Potom ďalšou jednou z takých zásadných požiadaviek je, že máme prvý rok fungovania novej spoločnej poľnohospodárskej politiky za sebou. Na Slovensku sme tomu skutočne nasadili obrovskú korunu. Nebol rovnako ako v Európe ani na Slovensku vypočutý hlas poľnohospodárov v rámci pracovných skupín a nedostali sa tam tie veci a v podstate to, na čo sme upozorňovali takto pred rokom, že zrúti sa pôdohospodárska platobná agentúra, že jednoducho tie ekoschémy nebude mať kto kontrolovať. Nebude kto mať kontrolovať osobné náklady a stropovanie fariem alebo platieb. Od začiatku sme považovali za politický fetiš, ktorý na Slovensku bude viesť len k nadmernej byrokracii. Tak jedna z tých požiadaviek je aj, že do budúcna jednoducho systém vyplácania priamych platieb musí byť jednoduchší. Žiadame našu národnú vládu, aby čo najskôr a ministerstvo pôdohospodárstva, aby čo najskôr urobilo všetko preto, aby tie priame platby sa k poľnohospodárom dostali. Možno jeden príklad za všetky, čo chceme aj občanom povedať, prečo bojujeme proti tým dovozom z tretích krajín. No chceme jednoduché zrkadlové doložky. Keď si v Európe povieme, že nemôžeme chovať sliepky v klietkových chovoch, tak je úplne prirodzené, že európski poľnohospodári nemôžu konkurovať tretím krajinám, keď oni môžu chovať napríklad sliepky v klietkových chovoch a vajíčka, alebo môžu naložiť plnú loď jednodňovými kurčatami a vyložiť to po zaoceánskej plavbe z mrazákov a my to tu všetci kupujeme. Že nie je normálne, že na Slovensku v podstate nechávame 7% pôdy, na ktorej by sa napríklad aj sojové boby mohli pestovať. My tú pôdu nechávame úhorom a nevadí nám, že 70% všetkých sojových bobov alebo bielkovinových plodín, z ktorých krmíme zvieratá, sa vozí niekde z krajín Mercosuru. To je, a o GMO a všetkých týchto veciach nechceme ani hovoriť. Sme radi za niektoré ústupky, ktoré Európska komisia urobila, to znamená ústupok typu, že ten úhor bude znížený, ale vždy oni tam nepovedia B, že na tých úhoroch, kde budeme pestovať tú lucernu pre zvieratá, nemôžeme používať chémiu. Sme radi, že po parlamente a Európska komisia pochopila, že smernica o prípravkoch ochrany rastlín je zo stola, ale jednoducho nestačí.
Čakáme aj dneska vyjadrenie komisárky, aspoň máme také informácie, šéfky Európskej komisie, aké ďalšie ústupky. A veľa si sľubujeme aj od mimoriadnej rady ministrov. Náš rezortný minister požiadavky, ktoré odovzdáme dnes, mám informáciu, že nesie rovnako na radu ministrov a očakávame ústupky zo strany Európskej komisie k národným politikám a k tomu, čo sa na Slovensku udialo nielen od vstupu do Európskej únie, ale aj od 93. roku, kedy sme vznikli, sa vyjadríme za pár chvíľ hore pred parlamentom Slovenskej republiky. Ďakujem, pani Patašiová. Musíme konštatovať, že poľnohospodári vstupom do Európskej únie dali svoj hlas, lebo bolo slúbené, že v roku 2013 sa vyrovnajú platby so starými členskými štátmi a novostupujúcimi štátmi. V tom období zase bolo povedané, že v roku 2019 a v súčasnej dobe, keď sa nové nariadenia a nové opatrenia, ktoré z ekoschémov prišli pre poľnohospodárov, už zase sme dostali sľub, že staré členské štáty a novostupujúce štáty budú mať dorovnané rovnaké podmienky, ako majú v Európskej únii. My len tak znášame tie krivdy, ktoré sú nastavené našim poľnohospodárom. Ale teraz sme si povedali, stačí. Teraz buď uľavia na administráciách a vôbec tie predpisy, ktoré sa týkajú, že poľnohospodár na pôde musí úborovať a nie pestovať, tak to už nemôžeme takto ďalej znášať. A Európska únia na úkor svojich členských štátov a svojich poľnohospodárov umožňuje či Ukrajine alebo tretím krajinám, aby sa dovážali tie produkty, ktoré my máme teraz v roku 2022, máme na skladoch obilie, ktoré nemajú poľnohospodári zaplatené, pretože aj obchod sa reaguje na to tak, že kúpi to, čo je lacnejšie. Takže sme si povedali, že to stačilo, my chceme pestovať a nehovoriac o tom, že keď máme podmienky na pestovanie pod krytými plochami, či sú to skleníky, foliovníky, ktoré bola kedy na juhu Slovenska, na každej dedine boli aj 100 a niekoľko kusov. Teraz Európska únia nepodporuje, ale my chceme upozorniť našu vládu na to, že keď máme termálne vrty, máme dobré podmienky, tak my vieme pod krytým hospodárením zabezpečiť zeleninu, ktorá sa dováža pár tisíc kilometrov. Takže voči Európskej únii jednoznačne vyjadrujeme, že nie, a voči našej zákonodárnej vláde alebo parlamentu, aby zákony, ktoré nikdy poľnohospodári a potravinári neboli vyzdvihnuté ako špecifické významné odvetvia, aby sa týmto otázkam, tak ako prax žiada, aby sa vyhovelo. Ďakujem pekne a prihovorí sa ešte podpredseda Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory Marián Šoltek. Dobrý deň, ja budem veľmi krátky. Dobre si pozrite túto kravu, ktorá je za nami. Keď sa nezmení politika Európskej únie, keď sa nezmení Európska komisia, tak vážený, toto je posledná krava, ktorá tu nám bude o 10 rokov. Nie len na Slovensku, ale aj v Európe. My preto protestujeme, aby sme mohli robiť pre vás všetkých a pre nás zdravé, európske a slovenské potraviny. Ďakujem. Ďakujem. Ja ešte takú spätnú väzbu by som chcel dať a skutočne chcem veľmi pekne poďakovať celému policajnému zboru Slovenskej republiky. Prvýkrát, poviem otvorene, sme si vyskúšali štrajky v 37 miestach a jednoducho tá konštruktívna debata, ten profesionálny prístup a ústretový prístup všetkých zložiek policajného zboru, ktorý sme si skutočne po desiatkách rokov vyskúšali, jednoducho bol totálne profesionálny a nedalo mi nepoďakovať aj príslušníkom policajného zboru na celom Slovensku. Obrovské ďakujem a obrovská profesionalita. Ďakujem. Ďakujeme, nech sa páči priestor na otázky a po skončení briefingu sa delegácia presunie, ideme odovzdať požiadavky pre Európsku komisiu a následne pôjdeme v spolupráci s traktormi a našimi poľnohospodármi pred budovu Národnej rady,
kde sa ešte vyjadríme v rámci druhého tlačového briefingu. Nech sa páči.